Na jakej osade? No na jakej osade ty? Tu hore, chodte, a jak tu máte do toho, na slunce? Vy tu môžete používať benzínové motory. No však dobre, však choď. Ja sa starám do teba. Chodte tam hore, chodte spať, že deti nám nespia. Ja sa starám do vás. Či sa starám do vás? Na jakej ste chate ste? Na ktorej chate ste? Čo teba do toho? Počujem tvoje slova. Čo teba do toho? Ja sa starám do teba. Ja sa starám do teba. Ešte raz čo? Na jakej chate ste? Čo teba do toho? Čo teba do toho, do piči, ty? Ty kde si tu? V stáne? Takže na chate ste, hej? Čo teba do toho? Dobre. Zajtra budete populárni na internete. Dobre. A jaký máte benzínový motor? Počúvaj, ty vrah, zabiť rybu. Jaký máte benzínový motor na domaši? Normálny, veľký. Veľký, dobre.